Takže čau, moje meno je Lern, pochádzam z Diamond Music, alebo som od chalanov z Diamond Music. A idem vám niečo povedať o tracku Delete, ktorý sa nachádza na studio albume Suriverse. A toto je moje medzi riadkami. Mladí chalani zo sídliska poznajú každý chod panelu a parkoviska. Od rána behali po vonku po ihriskách. Stretávali sa, tak mali svoje stanoviská, spomienkové úložiská. OK, takže táto štvorka, myslím, že každému jasná. Je to proste drill, takže to má byť surové, tvrdé, street, underground, tvrdý hlas, kurvy a tak, ale kokoti. Vlastne je to o chalanovi kokot, čo je zo sídliska, čo vyrastal na sídlisku od malička Billy, chudáka, neviem ja, kokoti. A tak som to chcel zakomponovať do toho vlastne, že má to byť tá street, ten hood, blok, toto. Takže není tam nič, čo by nemalo byť jasné, všetci kokot neboli telefóny alebo niečo, takže sme si pískali, klopali na dvere, klasika. Mali sme spoty, na ktorých sme sa stretávali jak partia. A tak to bolo proste, spomienky, spomienkové úložiská, bráško, shoutout Google a ich serverom, kokoti. Každý má nejaké svoje spomienkové úložisko tu v hlave a pamätá si tieto všetky sračky a aj to dobré, aj to zlé, takže asi tak to malo byť celé mierené na tú ulicu a na to vyrastanie tam. Nemali limit, ľudia sú NPC postavy delete, preto sa štverháme hore zo špiny. My sme tí žraloci, žereme ryby a nimi začínajú chutiť jak kiwi. OK, takže nemali limit. Nemali limit. Minimálne ja som nemal limit. Ve veľa trackoch mám akože strašnú autenticitu a real veci, čo sa týka tohto. Nebojím sa povedať, že som niekde zaspal najebaný, že ma fotila nejaká starka na prechode alebo tak. Takže super. Dúfam, že to niekto ocení. Ľudia sú NPC postavy delete. No, bráško, je to skurvená doba. Každý v každom hľadá chybu. Nič nikomu není dobré. Ľudia sú skurvené NPCčka. Keď si videl Vajanu, tam bol taký ten kohút kokot, čo zobal vedľa zrna. Tak k tomu prirovnávam teraz niektorých ľudí v dnešnej dobe. A delete. Skladba sa volá Delete, ľudia sú NPC postavy delete, chcem ich vymazať do piče z môjho života, ísť up. Kokoti. Sme chalani, čo kokot nič nemali. Dneska som došiel do štúdia, zaplatil som beaty a na účte mi ostalo 54 centov. Shoutout Crow Production a Dante a tak. A Matúš a Vladis, kokoti. Takže super. Ale idem all in a ide to. A my sme tí žraloci, žereme ryby, bráško, však chcem ísť preto najkompromisne, mať rešpekt, ale zároveň si v živote nenechať. Takže žereme tie malé rybičky, čo si hovoria MCs. Ona mi posiela hlasovky Ginger jak Ginny, znela strašne umelo ako Siri, tu není priestor na žiadne chyby. No, ona mi posiela hlasovky Ginger jak Ginny, bráško, je veta, ktorá mi tam strašne pasovala a neviem, aký to má význam pre mňa, mám piči, ale ľúbi sa mi to tam. Ginger jak Ginny, však kokot Ginger, hrdzavá pička, víš, Ginny, Harry Potter, bla bla bla, Ron a tak, Weasleyovci, chápeme sa. Takže preto Ginger jak Ginny. Znela strašne umelo ako Siri. To už je možno trošku aj do hĺbky, lebo neviem, akože ženy sú kurvy, ne všetky, akože nehádžem všetky do jednoho vreca, alebo tak, ale je to strašné v dnešnej dobe a tu není priestor na žiadne chyby, no není tu priestor na žiadne chyby, dávam si pozor, aby tu nebol priestor na žiadne chyby, nechcem, aby tu boli žiadne chyby, aj keď ja som chyba, ale nevadí, je to Matrix. Dobre, a chalani, kde sú love, keďže Dante dostal 20. Nedostaneš nič.
Čo vám jebe? Na čo som chodil? Len do piče, je, východ ukáž. To je štúdio, čo vám to jebe?